to ti vôbec. Som normálny. Opitý človek robí hlúposti. Toto je niekto bohatý proste, niekto bohatý a toto je najebaný. Ty koko, to je moc. Ty koko. Tak to je moc, to je naozaj moc. On tam niečo zjebal na zem. On zjebal stoličku, kámo. Jeba na ňu. Všetko je na kamere.